Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme ďalší retest na petardy Exploder. Tentokrát tu máme 4 druhy, 4 rôzne výroby. Možno aj neviete, že tieto prvé dve sú naozaj tiež Explodery, pretože sú to petardy TP2 od Tropiku. To znamená, že je to ako keby Exploder 2, aj keď sa to priamo nevolá. Toto je nová verzia, Spiro SR, stojí možno tak 5 €, 20 kusov, píšu 0,2 gramu. Ako môžete vidieť, má to už ten ružový knot. Proste najnovšia, najšitnejšia verzia Exploderov, aká sa dá kúpiť. Už sa to moc s tými Explodermi nespája, ale chápeme sa. Potom originál TP2, čo má 3 gramy, parádna, neskutočne silná petarda, tiež Spiro SR, ale už dávno kupovaná. A akože za mňa topka, 3 gramy, úplná super petarda, ešte má aj svetlo. Klasika Exploder 4, myslím, že 12 kusov balení, dosť veľká petarda, 4,5 gramu tuším píšu, búcha to ako klasická dumbumka, parádne petardy, neviem, kde som kupoval, rok výroby je 2018, každopádne mám ešte pár kusov, tak dáme si to do testu. A potom petarda Exploder 5, ktorú mám, myslím si, že možno prvýkrát, aj keď už možno vo veľkom teste bola, je to vlastne to isté, tiež 4,5 gramu, len to bolo drahšie a predávalo sa to pomenej. Rok výroby je, pozrieme sa, tiež 2018. Takže toto sú relatívne staré petardy, toto je úplne nové. Dnes si to porovnáme, otestujeme, niečo si k tomu povieme a uvidíme, aké sú tieto petardy dobré. Ako som už spomínal, toto je Spiro SR a ak by ste chceli niečo iné, tak určite tam nabiehajte, máte to prvý link v popise. Ja to už nebudem obkecávať a poďme sa pustiť do odpaľovania. Takže ako prvú petardu tu máme novú petardu TP2 Exploder 2, alebo originál sa to ešte volá, značka Tropik, písaných 0,2 gramu, takýto rúžový knot. Sádra, relatívne kvalitne spravená petarda. Ako som už spomínal, myslím, že je trošku drahšia, aspoň za mňa na ten výkon, pretože píšu 0,2 gramu. To znamená, že 4 gramy na balenie a to znamená, že táto jedna petarda, alebo skôr nie jedna petarda, ale balík týchto petard má skoro toľko isto prachu ako stará TP2, čo je za mňa dosť výsmech. No každopádne už som zistil, že nebúcha to úplne najslabšie, pretože pravdepodobne je tam toho prachu viacej, aj keď sa to nepíše. Je to v kategórii F3, čo je za mňa také divné, pretože vždy Explodery boli v P1, ale tak toto je proste novšie a nejak to asi pokazili. Jednoducho to moc nebúcha, je to v zlej kategórii, ešte je to aj dosť drahé, takže za mňa toto není úplne najlepšia petarda, ale však zapálime si to a uvidíte sami, ako to búcha. Tak poďme na to. Ten rúžový knot je akože pekný, ale ja to moc nemusím. A prekvapivo je to dosť silné. Ja by som to prirovnal k polgramovej petarde. Možno si teraz hovoríte, že však pred chvíľou si hovoril, že to je slabé. Áno, na Explodera je to slabé, ale na 0,2 gramovú petardu je to dosť dobrá rana. Čiže za mňa nie je to najhoršie, ale proste staré dobré Explodery. To bolo proste úplne o niečom inom. No každopádne knot pekný, rana v pohode, ale nestojí to za veľa. Tak hneď ako druhú tu máme starú TP2. Určite si všimnete hneď prvých pár rozdielov. Prvý, nec 3 gramy. Druhý, iný knot, papierik ostal, dizajn ostal, kvalita rovnako. Za mňa toto sú, by som povedal, že maximum prachu, čo dokážete dať do takejto petardy, keď chcete, aby bola kvalitná, pretože naozaj 3 gramy je to oveľa menšie ako dumbumka, keď si to pozriete, tak je to vlastne klasická bombka tvarovo a dali tam 3 gramy, čo je za mňa teda poriadna šupa. Značka ostáva, je to Tropik, toto je v kategórii P1, čiže dobrá kategória a ja si pamätám, že som to kupoval na Spiro SR, myslím, že za 8 € balík, čo je neskutočná cena, ale tak už sa to asi nikde zohnať nedá, možno na nejakých poľských stránkach, aj keď to je trošku paradox, pretože Tropik, neviem, či je úplne poľská značka, každopádne môžete mi napísať, že či hej, či nie. No, túto petardu milujem, proste červené svetlo, to som ešte zabudol povedať, že tu pod papierikom je červené svetlo, obrovská šupa, však keď to zapálim, tak sami budete kúkať, možno aj ja, pretože už som to dlho neodpaloval, mám ich už len pár kusov, tak poďme na to. Veľmi pekný výbuch. Bolo to slabšie, ako som čakal. Poviem vám na rovinu, však testujeme to tu tak, aby to bolo čo najviac objektívne. Bolo to slabšie, ako som čakal. Išiel som od toho asi tak dvakrát ďalej ako od tej predtým a bolo to také dunivejšie. Bolo cítiť tú silu, ale nebolo to také ostré ako pri tých slabších petardách, takže neviem. Akože za mňa superová petarda tak či tak, pekné svetlo, pekný výbuch, ale tým pádom tá prvá výroba, ktorá bola, som zabudol povedať, že výroby. Prvá TP2, čo sme odpalovali tuto, bola 2023, táto je 2018, čiže 5-ročný rozdiel a už všetky tie staré sú vlastne 2018, lebo potom sa nevyrábali. Takže táto TP2, ktorá je originál, naozaj tie 3 gramy, za mňa dobrá petarda, ale čakal som predsa len trošku silnejší výbuch a ten nám to pravdepodobne nahradí Exploder 4 a Exploder 5. Tak poďme na ne.
Teraz tu máme ten najznámejší Exploder, aspoň pre mňa. Je to petarda Exploder 4. Takáto veľká, tučná petarda, veľmi kvalitne spracovaná. 4,5 gramu, 12 kusov balení, Tropik, P1, proste starý dobrý Exploder. Keď sa povie Exploder, predstavím si toto, podľa mňa aj väčšina z vás. Ja som napríklad Exploder 5, ktoré uvidíte za chvíľu, viac menej nikdy asi aj nemal. Možno som ich pár za život odpálil, a to bolo len vždy v testoch, keď mi to niekto dal takto. No každopádne toto som kupoval strašne dávno na nejakej random stránke, stálo to možno tak 6 € balík. Jak som povedal, 4,5 gramu, P1, Tropik a superová petarda. Akože za mňa to bola taká náhrada za klasické dumbunky, pretože tie už tuším vtedy rok sa nepredávali. Na nejakých stránkach ešte boli, ale keď ste zohnali tieto Explodery, tak to vlastne vynahradilo. Aj keď to má len 4,5 gramu, čiže malo by to byť technicky trošku slabšie, tak za mňa to búcha veľmi podobne a som zvedavý na ten rozdiel medzi Exploder 4 a Exploder 2, ktorú sme odpálili prednedávnom. Tak ja rovno zapalujem. Je to už teda staré, tak hádam to buchne. Za mňa tam bol akože obrovský rozdiel, normálne tu až rozvibrovalo ten hrnec. Tiež veľmi pekné červené svetlo a tá rana bola oveľa ostrejšia, ale zároveň tlakovka tam bola, čiže toto už bolo cítiť takú silnú petardu. Hentá predtým sa mi zdala proste nejaká slabšia, neviem čo to bolo. No každopádne Exploder 4, keď sa aj pozriete, tak je tu trošku flak. Veľmi dobrá petarda, za mňa superová, jedna z tých naozaj najlepších, aj keď som nebol vždy ich veľký fanúšik, pretože ja som mal rád dumbumy. No Exploder 4 parádna. A ideme sa presunúť na 5, ktorá podľa mňa úplne, nie úplne, ale že trošku stráca význam, pretože je rovnako silná ako 4. Takže Exploder 5, takáto dlhšia, chudšia petarda, predávala sa len po 5 alebo 6 kusov. Myslím, že je stále na Pyroezer za nejakú obrovskú cenu, pretože už sa to nevyrába strašne dlho. Tiež 4,5 gramu, tiež Tropik, však sú to Explodery. P1. Za mňa, ak som spomínal, neodpaloval som to moc. Tento konkrétny kus mám od môjho zásobovateľa a dobrého kamaráta Piro Drozda, takže ak ho chcete podporiť, možno niektorí poznáte, môžete kúknúť jeho kanál. No každopádne, za mňa to bude veľmi podobné, až také isté. Niektorí hovorili, že je to silnejšie. Ja vlastne neviem, pretože, jak hovorím, nemám túto petardu vôbec naodpalovanú. Nechcem ju dávať takto na ležatá, aby to bolo fér, postavíme si ju, jak pôjde. Ona má ešte zo spodu taký papierik, ale ten som odtrhol, aby sa dala takto postaviť. Takže Exploder 5 a som na to sám zvedavý, či to bude silnejšie ako tá 4, aspoň pocitovo, či sa to bude dať rozoznať. No neviem a myslím, že tam už nie je ani svetlo, tak možno o to je to silnejšie, že ten prach, čo bol v svetle, dali donútra a tým pádom je tam trošku viac. Neviem, uvidíme. Ideme na to. Nech ma netrolí. Tak za mňa to bolo silnejšie, akože tuto nám horí ešte knot. No za mňa to bolo určite silnejšie, ten kop tam bol väčší a nebolo tam svetlo, takže možno som mal pravdu, možno tam dali trošku viacej prachu ako píšu, pretože za mňa na 4,5 gramu toto bolo, mne to pripomína skôr takých 6. Mám už dosť veľa petard naodpalovaných a za mňa to bolo silnejšie ako tie tučné Megatrony, Zombumy a tieto veľké petardy. Takže Exploder 5 naozaj trošku prekvapila, aj keď ho, jak hovorím, toto nemám s tým skúsenosti, tak táto konkrétna bola obrovská šupa a akože keby to nestalo veľa, povedzme, jak bola kedy, keď sme tu boli, že balík stal, čo ja viem, to bolo lacnejšie než 4, čiže to mohlo stať tak 4 € balík, mali ste tam tak 5 kusov, akože fajn, na tú dobu úplne super. Teraz, keby to toľko stojí, tak sa to vykúpi hneď, no každopádne teraz to už moc nezoženete, keby náhodou na to natrafíte za dobrú cenu, tak určite berte, pretože šupy sú to parádne. A za mňa sme tu dosť dobre ukázali, ako sa tie Explodery vyvinuli. Všetky tieto staré boli z roku 2018, čo nie je úplne dávno, ale nie je to už najmladšie. A tá nová bola 23. Tá 23 už proste moderná petarda a toto staré, dobré búchače, poriadne, silné, takže za mňa fajn. Dúfam, že sa vám tento retest na petardy Exploder páčil. Zajtra vianočný špeciál a potom každý deň videjko až do Silvestra. Dokonca aj na Silvestra mám pre vás nachystané veľmi dobré video, ak naozaj vyjde, pretože na edit to bude veľmi náročné. No každopádne, ak to vyjde, tak budete mať čo pozerať. A ja sa už s vami lúčim. Dneska to síce nebolo veľa výbuchov, ale za to boli poriadne. A keďže videjko každý deň, tak treba sa trošku šetriť. Takže ak sa vám to páčilo, určite nezabudnite dať like. Ak to nemáte odber, určite to napravte. A zatiaľ sa majte a čaute.